Takže čaute, ja som Tinka a dnešný deň je Medzinárodný deň dobra. Preto som sa rozhodla, že pôjdem do ulic a budem druhým ľuďom robiť radosť. Myslím si, že každý jeden z nás môže robiť dobro a pomáhať druhým. Napríklad môžete pomôcť nejakej babičke s nákupom, alebo len niekomu poprajete pekný deň a už to mu zlepší náladu a vyčarí úsmev na tvári. Ja osobne som si napísala, vytlačila také pozitívne citáty a takých viac pozitívnych citátov, a každému človeku som dala jeden vyžrebovať. Veď sami uvidíte, aké boli reakcie. A ak sa vám táto myšlienka páčila, tak prosím vás, zdieľajte toto video, aby to inšpirovalo aj druhých ľudí. Tak poďme na to. Dobrý deň, máte chvíľu čas? Viete čo, my ďakujeme. Naozaj? S deťmi. A čo ja som chcela len vám dať nejaký ten keks, lebo dneska je Medzinárodný deň dobra. A taký citát pre vás, aby vás to povzbudilo. Máte chvíľu čas? A to máte nejakú aktivitu? To ja z vlastnej vôle robím. Vlastne na to ľudia zabudajú, je to po celom svete. Aha, dneska. Hej. Tak ja som sa rozhodla. Hej, a tu si zoberte, vyťahnete si nejaký. Hej, no, také nejaký. Tak za 15 minút budeme hore. Áno? Oni vedia už čítať, či ešte nie? Ešte nie. Nevadí. Pani učiteľka, zoberte pani učiteľka, pani učiteľka si zoberie. Dobre, hej? Dobre. Počkajte. No, Martin, nevyrušuj. A vy chodíte na školu, chodíš? Ja chodím na gymnázium do Trstenej. Chceš po cukriku? Áno. Cukrík ešte. Dobre, a čím? No krásne. Ako poviete? Pani učiteľka doma kopolu a další Ďakujeme, ešte tu je cukrík. Máte začať? Ja som Martina Vodičková. Martina, tak Martina, teraz vystiskajte, chytro Vystiskajte Martinu. Jaký ste zlatí. Ďakujem vám, aj vám pekný deň. A ďakujem. Ďakujeme. Dovidenia. Ahoj, máš na chvíľu čas? Áno. Že dneska je Medzinárodný deň dobra, ľudia na to zabúdajú, ale ja by som ti tak akože chcela dneska zlepšiť náladu, tak si môžeš vytiahnuť nejaký ten citát, čo ťa má povzbudiť v živote. Ďakujem. A ešte tu takú malú pozornosť odo mňa, nejakú sladkosť si môžeš vybrať. Keď je ten deň už dobrá. Ďakujem. Nechceš ešte do božku? Nie. Naozaj? Dobre, tak ti prajem pekný deň. Nemáš za čo. Ahoj. Ste super, devčatá. Hej. Ďakujeme, ahoj. Ahoj. Dobrý deň, máte na chvíľu čas? Či teda máš na chvíľu čas? Áno, pohode. Dneska je Medzinárodný deň dobra, ja som sa rozhodla, že budem to dobro ako keby tak šíriť. Tak tu si môžeš vybrať nejakú takú myšlienku, čo ťa má povzbudiť v dnešnom dni, nejakú si vyťahni. A vieš, aby ťa to tak povzbudilo. A tu si ešte odo mňa môžeš vybrať nejakú sladkosť, alebo neviem, čo mi tam ešte ostalo. Aby ti to zlepšilo deň. Ďakujem. Prajem pekný deň, ahoj. Ahojte. Že dneska je Medzinárodný deň dobra a ja by som tak akože chcela spestriť druhým deň, tak si môžeš vyžrebovať nejaký ten citát, ktorý ti akože ako keby ťa povzbudí. Dobre, a poď sem ešte daj mi sladkosti a môžeš si niečo vybrať akože. Nech sa páči. Ďakujem. A tu máš, nech sa páči, pekný deň. Ďakujem. My vám iba chceme niečo dať. Lebo dneska je Medzinárodný deň dobra a všetci na to zabúdajú, tak si môžete vyžrebovať nejaký ten citát na dnešný deň. Sa páči? A ešte nejakú maličkosť. Môžete do božku? To už nemusí byť. Ani aspoň hašlerku vám dám, cukrík, nech sa páči. Dobre, ďakujem pekne. A držte sa. Nemusíte nič, iba váš úsmev. Ďakujem. Pekný deň, dovidenia. motivačný. A ty si môžeš tiež nejaký.
ako naozaj túžite po tom, aby ste... Však nemáte ten istý. Dobre, šťastie. Nemám. No dobre. A tu si ešte môžete nejakú sladkosť vybrať. No, dobre, ďakujem. Čo tam máte také? Neviem, pozrite. Tak ja si toto dobre, ďakujem. Ďakujem. Nemáte za čo, prajem pekný deň. Aj vám, ďakujem. A dobro, šírte ďalej. Dobrý deň, teta, máte na chvíľu čas? A nie, čo by ste radi? Ja iba tak, že dneska je Medzinárodný deň dobra a chcela by som vám dať taký citát, ktorý vás má povzbudiť v dnešnom dni. Len toto mi chceš dať? Áno, vážne. Nebojte sa, nie som jehovistka. Ja, že mi jak si jehovistka, tak vieš. Nie, už tu boli, viem. A to vás akože má povzbudiť, lebo ľudia na to dobro, že ten Medzinárodný deň nezabúdajú a nepomáhajú často druhým. Je zasmiať sa, pretože na celý deň. A tu si môžete niečo vybrať. Jo, ďakujem. A nechcete aspoň pre vnúčatka, alebo neviem? Nie, zatím to nie. To si zjedz ty. Aha, dobre, ďakujem, prajem pekný deň. Ahojte. Dobrý deň, máte na chvíľu čas? Čo potrebujete? Že dneska je Medzinárodný deň dobra a ľudia na to zabúdajú. My sme zlí. Nie, to nehovorím. Len, že by som vás tak chcela povzbudiť a tak zlepšiť vám nejaký dnešný deň nejakým tým citátom, ktorý si môžete vyžrebovať. Teda vybrať, ktorý vám tak má vyčariť úsmev na tvári a tak. Aj vy Stačí jeden, nie? Aha, vy ste spolu, hej? My sme spolu. Hej. Vidíš, to je pravda. A tu si môžete niečo vybrať, nejakú sladkosť, nechcete, alebo cukrík. Že ja sa neúspem, ja zývam ráno. Nechajte, dajte naozaj? druhým. Dobre, tak vám prajem pekný deň, dovidenia. Prvá vec, ktorú treba ráno urobiť, je zasmiať sa, pretože to vás naladí na celý deň. A môžete si ešte zobrať nejakú sladkosť, ak chcete teda. Nechaj si. Naozaj? Nechcete? Nie. Dobre, tak vám prajem pekný deň. Ahojte. Ahoj. A nemusíte mi vykať, hej? Ahoj. Čaute.